Ahojte, zdravím vás v dnešnom diele Finance News. By som sa s vami chcel porozprávať formou monológu môjho o investovaní do nehnuteľnosti. Je to zaujímavá téma, ceny nehnuteľnosti nám slušne podrástli, tak sa na to poďme pozrieť v tomto diele. Poďme na to! David here, the finest guide. Ako som začal v úvode, tak ceny nehnuteľnosti nám slušne podrástli. Približne o 12,5% medziročne, čo je naozaj že vysoká hodnota. A tí, čo investovali a nakúpili pred rokom, sa dneska určite tešia. No a tí, čo čakali na pokles úrokových sadzieb, tak sa dočkali tiež poklesu úrokových sadzieb. Tým plynulo prechádzam k prvému bodu mojich poznámok a to je to, čo nie je určite intuitívne pre nás Slovákov, ale naša finančná intuícia slovenská nevedie prosperite a bohatstvu, možno švajčiarska áno, ale slovenská určite nie. Naša Janošikovská teda nie. A preto musíme k našej intuícii vedome pristupovať a vedome si povedať, že OK, toto je síce pre mňa nejako ma to tam pudovo tlačí, ale nie je to úplne správne, vedie to vyhodnocovať. A úroková sadzba určite sledovať ju ako najdôležitejší ukazovateľ rozhodne nie je správne, dokonca si myslím, že sú ďaleko vyššie priority a potom niekde je tam sledovať tú úrokovú sadzbu. Napríklad v tomto spomínanom príklade, ak chcem investovať do nehnuteľností, tak si myslím, že by som čím skôr mal na ten vlak nasadnúť, ako riešiť 0,2 na úrokovej sadzbe. Pretože nehnuteľnosti rastú, nech by rastli tempom, ja neviem, 3% ročne v priemere, čo je teda akože pod naše tempo za posledné obdobie, ale dlhodobo sa dá povedať, že sa môžeme kde takto pohybovať nad infláciou vo vyspelých ekonomikách. Ale takto sa bavíme, ak je to 3% ročne, bavíme sa o 0,25 mesačného zhodnotenia jednoduchým úročením nie zloženým, čiže povedzme, že 0,2 zloženým úročením. Toľko nás stojí mesačné čakanie, teda takýto je rast tej ceny tej nehnuteľnosti. Čiže ak riešim úrokovú sadzbu, tak by som mal vedieť si povedať, že keď 3 mesiace alebo 5 mesiacov hľadám nehnuteľnosť ideálnu, tak možno som radšej mohol kúpiť tú neideálnu pred 5 mesiacmi a skôr násadnúť na ten vlak a potom optimalizovať úrok, ako čakať na nejaké zlacnenie cien nehnuteľnosti. Áno, v tomto kontexte ten úrok naozaj vyznieva, že nie je úplne dôležitý a aj to si aj skutočne myslím a je samozrejme dôležitý, ale nie úplne, že najviac. A myslím si, že kto chce investovať do nehnuteľnosti, tak by mal investovať čím skôr a kúpiť možno na 70-80% fajn nehnuteľnosť hneď, ako čakať mesiace, aby našiel tú 100%. Takže toto je také ako keby druhé odporúčanie. S čím sa stretám, lebo naozaj, že tých hypoték na tie investičné nehnuteľnosti riešime mnoho, je aj to, že nehnuteľnosť, ľudia ako keby spájajú dve kategórie. A prvá kategória je nehnuteľnosť, v ktorej chcem bývať ja, a druhá kategória, ktorú chcem prenajímať. A to sú dva rozdielne trhy. Častokrát ľudia chcú prenajímať to, v čom by oni sami bývali, ale to slovenský trh náš túto neocení. Takže treba naozaj sa pozrieť na to, aký je ten nájomca, čo chce, že tam nechce drahý nábytok, že tam nepotrebuje terasu, že mu stačí nejaký obyčajný balkón, že neocení, keď to je vyššie poschodie, lebo za vyššie poschodie sú prirážky. Takže možno až nie tak ocení lokalitu, ako si myslíme. Ale to, čo oceňuje, je častokrát nejaká primeraná metráž, oceňuje balkón, oceňuje parkovacie státy a dobrá cena. Takže na toto sa treba nastaviť. Ale ľudia sami pre seba by chceli samozrejme pochopiteľne niečo lepšie, ale keď to zariadíte o 10 000 drahšie, tak nebudete mať ekvivalentne vyšší nájom. Sú to, dá sa povedať, že z tohto pohľadu vyhodené peniaze. Takže toto je druhá vec, ktorú by som ako veľmi zdôraznil. Prvá je, že čím skôr násadnú na ten vlak a najskôr sa robia tržby a potom sa optimalizujú náklady. To je úplne že alfa omega v podnikaní. Tržby musia byť najskôr, až potom zlepšujeme výkon firmy, takže čím skôr kúpiť aj za čosi horší úrok a potom v čase sa dá, hádam s každou bankou na Slovensku sa dohodnú na zoptimalizovaní. Kupovať to, kde bude mať najvyššiu výnosnosť, pozrieť sa, kto je môj zákazník, čo chce môj zákazník, koľko je ochotný zaplatiť a takú nehnuteľnosť mu dodať. Potom je veľmi dôležité povedať si, moja poznámka číslo 3, a toto sa veľmi tiež, keď ľuďom túto otázku položím,
tak sa zvyknú zamyslieť, čo som naozaj že rád, je, či chcem investovať do nehnuteľnosti alebo podnikať s nehnuteľnosťami. Investovanie mám ja osobne definované ako maximálny časová námaha, ktorú do toho dávam, je povedzme niekde okolo hodiny kvartálne, nie viacej, skôr možno hodiny polročne, ale hodina kvartálne je ten limit. Ako náhle začínam do toho dávať viacej času, povedzme 2 hodiny mesačne, tak už je to neefektívny čas, lebo to nie je ani podnikanie, ani investovanie. Ak mám s tým podnikať, tak naplno, alebo cieľom podnikať naplno. Ak mám do toho investovať, tak mi to nemôže brať čas. To sú dve rozdielne veci, lebo gro času by som mal venovať sebe, rodine a biznisu. Takže ak sa to niekde nenachádza v tejto časti, tak je to taký hybrid. Ani nie naplno, ani nie maximálny výnos. Takže toto rozhodne neodporúčam. Radšej venovať 100% času v tej kategórii zarábam alebo podnikám, do toho, na čom naozaj zarábam. Lebo keď budem venovať ten čas aj do lepšieho prenájmu alebo Airbnb, napríklad toto konkrétne som mal na mysli, keď som hovoril o podnikaní s nehnuteľnosťami, tak potom vlastne nezarábam naplno tam, kde má najvyššiu výnosnosť. Takže radšej potom si spraviť plán, ako budem 100% zarábať na mojom byte z Airbnb, alebo sa venovať tomu, na čom zarába naozaj že najviac a možno ja dávam aj na zváženie klientom, že možno ísť o čosi nižšie s cenou, ale vybrať si takého nájomcu, ktorý bude tam dlhodobo a čo najmenej problémový. Lebo znížením nájmu si nakupujete pohodlie a čas pre investíciu. To je v podstate, dá sa povedať, že poplatok za pokoj. Takto to môžeme nazvať. A treba si povedať, že tých 50 eur mesačne mi stojí za to, aby som ja každé 3 mesiace riešil nejaké problémy s nehnuteľnosťou a party a diskotéku tam mali a vytopili a odišli, nezaplatili, zničili byt. Takže to si ako treba akože zvážiť, že či chcem investovať, ak áno, tak to musíme poňať ako investíciu, alebo ak si chcem podnikať, tak potom to treba poňať ako podnikanie. To znamená snažiť sa z toho vyťažiť čo najviac a vtedy ako keby najviac sledovať všetky tie atribúty s tým spojené, to je koľko sa dá maximálne z toho získať, aké sú spôsoby toho získania, čiže povedzme krátkodobý nájom, či už sú to študenti, nejaký študentský byt alebo Airbnb, Booking a tak ďalej. Takže toto si treba akože rozdeliť a povedať si, kde sa chcem ja ako keby pozicionovať. No, je taký fenomén, že ľudia na nehnuteľnostiach zarobili. To je samozrejme pravda. Ale nezarobili na nehnuteľnostiach. A môžete sa zamyslieť, že prečo zarobili teda, alebo na čom zarobili, keď nakúpili dobré byty a nezarobili na nehnuteľnostiach. Zarobili na páke. Toto je veľmi dôležité povedať, pretože keď sa bavíme o 10-12%, to sa dá viac menej akože na mnohých miestach na trhu dosiahnuť. Podľa mňa nehnuteľnosti sú primerané alebo ekvivalentné riziko ako nejaké private equity. To znamená, je to viac koncentrované na nejaký konkrétny trh, je tam vyššie riziko, o čosi vyšší nájom, o čosi vyšší zisk. Tým pádom podľa mňa sa nehnuteľnosti investičné dajú akože kategorizovať do pozície private equity, kde to rozhodne není nejaký zaujímavý výnos. Ale to, na čo zarobili, je páka. To, že mali málo peňazí, zvyšok si požičali. Poviem príklad, kúpovali 100 000 byt, 20% mali oni, to znamená, že mali 80 000 páku a ten byt vzrástol v priebehu 2 rokov o 20%, to znamená zo 100 000 na 120 000 a oni na 20 000 spravili za 2 roky ďalších 20 000. Tým pádom sa bavíme o 50% ročne alebo 100% dvojročne a toto je práve tá páka, na čom títo ľudia zarobili, ktorí investovali do nehnuteľností, mnohí naši klienti, takže zarobili na páke, nezarobili na nehnuteľnostiach. V zahraničí je bežné používať páku napríklad aj na finančné aktíva, na cenné papiere, že si založím cenné papiere a získavam ďalšie peniaze, ktoré potom viem ako keby rýchlejšie a efektívnejšie točiť v ďalších investíciách. Takže nehnuteľnosti samo o sebe sú zaujímavé len kvôli pákovým možnostiam, inak je to investícia na úrovni bežného private equity, ktoré je definované vyšším rizikom a vyšším výnosom. Ale to už doporučujeme ako nejakú dodatočnú investíciu k hlavným investíciám, ktoré sú definované nízkym rizikom a dobrým výnosom. No, raz som dostal veľmi, veľmi zaujímavú otázku, že OK,
A aká je ideálna tá páka, nakoľko majú byť moje aktíva zaúverované. Ja som na tým fakt, že akože dlho uvažoval a nakoniec som prišiel na odpoveď, že proste pozriem sa, ako to robia múdri ľudia, múdre hlavy a v tomto prípade som sa pozrel na ponuky švajčiarskych bank a tie dokázali ísť do páky 70% z hodnoty finančných aktív. Čiže toto je nejaké rozumné, keď mám moje investície, tak do akej miery mať úvery na investičné je snažiť sa dosiahnuť strop 70%. Áno, u nás na Slovensku je to náročné, pretože banky vedia ísť až do 80%, tam je to riziko trošku viacej koncentrované, ale ak sa v čase snažím ako keby dostávať na 70%, tak je to v pohode. Mimochodom, veľmi zaujímavá situácia je tá, že na jednu stranu ľudia chcú kupovať investičné nehnuteľnosti na hypotéku čo najvyššiu a na druhú stranu majú svoju hypotéku a keď dostávajú nejaké prémie alebo sa dostanú k nejakým peniazom, tak akože im odporúčam, že poďme tie peniaze investovať, aby sme tie nehnuteľnosti, ktoré majú investičné, aby sme proti tomu dorobili aj tie finančné aktíva ako protiváhu, tak väčšinou ľudia majú tendenciu skôr vyplácať svoju hypotéku. Opäť je to prirodzené, je to intuitívne, ale nie je to správne. Slovenská intuícia nevedie k bohatstvu a prosperite, vedie k Janovšikovskému spôsobu myslenia a to nie je úplne, že OK. A musíme k tomu vedome pristupovať, že ak na jednu stranu používam páku na zarábanie, tak mám teraz dve možnosti. Hej? Môžem znížiť svoje úverové zadlženie, alebo môžem tieto peniaze, ktoré sú svojím spôsobom tiež na páku, bo inak by som vyplatil hypotéku, tiež investovať a točiť na tom viacej a viacej. Hej, takže dá sa povedať, že aj takýmto spôsobom, alebo keď hovorím, že ľudia, že majú, ja neviem, na 50% si chcú zobrať hypotéku, majú nejaké peniaze, tak im odporúčam zoberme na 80% a tých 30%, čo majú, vieme investovať. A to je vlastne investícia na finančných trhoch, v podstate na páku a to je spôsob, ako sa zarába. Hej? Ale trošku s vyšším rizikom, to treba akože férovo priznať. Zase na druhú stranu, keď chcem zarobiť, vždy je to s rizikom. Keď chcem si prilepšiť a neschudobniť, tak to je bez rizika a to je investovanie. Investovanie je bez rizika a prilepšenie, ale zarobenie, zmeniť svoj spoločenský status, dostať sa o level vyššie, žiť si lepšie, tak to viem iba prácou alebo podstúpenie vyššieho rizika. Preto ako ľuďom odporúčam, na investíciách ľudia nezbohatnú, na investíciách si zaistia svoj štandard a o kúsok si ho zlepšia a už nebudú musieť pracovať. Na práci sa zarába. Na mojej šikovnosti, ktorú dáva na trh, na riziko, s ktorým viem pracovať, ktoré viem podstúpiť, to je tá práca s rizikom. No, a posledné dve také témy, varovania by som povedal, a to prvé varovanie je, že sme pred krízou. Vážené dámy, vážni páni, sme pred krízou. Nie je to otázka, že či tá kríza príde, je to otázka, že kedy tá kríza príde. Totižto myslím si to osobne, lebo vnímam brutálnu chuť zarábať a to je vždycky také, trošku mi to tak akože výstrahu dáva. Ale okrem toho mi tieto informácie dávajú aj štatistiky, ktoré napríklad štatistika, ako často prichádza, alebo štúdia, ako často prichádza realitná kríza, ktorú vypracoval Harvard, takže myslím si, že fajn vedecké prostredie. Dávame potom aj pod videom link k tejto štúdii. Chcem k tomu natočiť samostatné video. Je to veľmi zaujímavá štúdia, ktorá odhaduje, že každých 15 až 18 rokov prichádza kríza v oblasti realít. Za posledné skoro 250-ročné data sa tie krízy akože relatívne pravidelne prichádzajú. Bolo tam len jedno obdobie, okolo tuším 45 rokov, že bolo obdobie bez krízy v nehnuteľnostiach. Takže posledná kríza bola v 2008, štandardne to je v 18-ročných alebo 20-ročných cykloch alebo 15-ročných, takže si myslím, že niekde sme pred krízou. Väčšina našich klientov, v podstate asi každého našeho klienta, ktorý kúpuje investičnú nehnuteľnosť na 30-ročnú hypotéku, sa táto kríza dotkne a otázka je, že či to príde za rok, za 2, za 3 alebo to príde za 10 rokov, ale určite kríza príde. A ja si to osobne myslím, že sa k tomu približujem aj preto, bo vnímam veľkú chuť zarábať, čo ja teda akože hodnotím, že absolútne správne, ale nezabúdajte, veľmi, veľmi dôležitá psychická stabilita a odolnosť. Na krízach, áno, to je klišé, sa vždycky vie zarobiť, ale napriek tomu 95% ľudí to akože neustojí. Takže
Aj v tomto prípade je dobré, ako keď mať investičného profesionála, ktorý je profesionál práve v tom, že tie emócie nemá, lebo sa ho to netýka, nie sú to jeho peniaze, tak sa ho to netýka. Takže preto dokáže priniesť racionálny pohľad na vec a či už som to ja, alebo hoci kto iný, kopa kvalitných ľudí odporúčam svoje investície konzultovať s takýmito profesionálmi, pretože vám dajú práve nestranný pohľad. A to je ich úlohou a za to si ich platíte. No a to som už vlastne viac menej aj všetko povedal. Ešte by som pri tej poslednej kríze, ktorú sme tu mali, tak by som ukázal tento graf. Môžete si ho pozrieť. Toto je naša slovenská realitná kríza od roku 2008, od druhého kvartálu 2008 do druhého kvartálu 2019. Ceny nehnuteľnosti sa tak dlho spamätávali. Taktiež dávame zdroj pod videom, je to z Národnej banky Slovenska. Pozor na to, aby sme nezabudli, že bývajú aj takéto obdobia. Z mojej strany je to všetko dobré a na finančné zdravie.